Zdravíčko, dámy a páni! Vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri poslednom pokračovaní, pri poslednom dnešnom piatom pokračovaní tejto hry Auta, no a v zápäti aj pri poslednom pokračovaní z tejto krátučkej minisérie, tejto našej navrátenej hry spred 3 rokov, kedy som ju natáčal ešte na starom počítači na Windows 7, bez zvuku. No a práve dnešný deň táto hra dostala svoju druhú šancu na mojom kanáli a tentokrát už v lepšej kvalite a samozrejme aj aj so zvukom. Takže je to hneď o niečo lepší zážitok než bez zvuku a ešte s horšou kvalitou obrazu. Takže je to úplne neporovnateľný rozdiel. No a čaká nás posledná 5. kapitola príbehového režimu. Posledné 4 preteky nás čakajú, z toho 3 cestné preteky a posledné 5. preteky o Piston Cup v Los Angeles. Tak máme sa na čo tešiť, no a verím, že si tento posledný diel nenecháte ujsť a verím, že sa na ňo tešíte. Tak dámy a páni, ja si myslím, že není treba zbytočne to naťahovať a predlžovať, no a poďme sa na to vrhnúť, dúfam, že ste ready, no a poďme na to. Takže vraciame sa späť do chladičových kúpeľov, no a rovno tu na benzínke nás čaká... Nás čaká prvá veľká výzva. Všetky tie posledné tri cestné preteky budú pod označením Grand Prix, teda veľká cena. No a prvá z nich nás čaká práve tu v chladičových kúpeľoch, kde to bude ako názov veľká cena chladičových kúpeľov, teda Grand Prix Karnadovej Lhoty. Tak poďme na to. Hele, proč tam bliká to červený svietilko? To jako, že si v živém vysílání? Já jsem v telce! Jo! Musím zavolat příbuzným! Tak jo, uklidni se, ať můžeme začít. Oho, pardon. Vítejte v kouzelném městečku Karnadová Lhota. Já tu bydlím. Na prvním závodě výroční Grand Prix Karnadové Lhoty. Připravte se na tvrdou akci v terénu, protože napětí mezi Bleskem McQueenem a Chickem Hicksem nebezpečně roste. To je ten hnusnej zelený auták s knírem, že jo? Hej, kdo je u tebe hnusnej, chápe? A auta se připravují na startovní čáře. Páni, to bude čurina, jakou jsem ještě nezažil. Vážení přátelé, závod začíná! Takže nový komentátor, mater, OK. No a je to tu, dámy a páni. A v zápätí teraz hneď z kraja nás čakajú úplne posledné nočné preteky v tomto príbehu. Takže naposledy, čo máme šancu vidieť nočné osvetlenie, tak poďme na to. Takže tretie miesto aspoň a nová súťaž za to bude. OK, let's go. 3, 2, 1, štart. No a naša prvá výzva sa v tejto chvíli začína. Veľká cena chladičových kúpeľov je v plnom prúde. Hej, predmiety v zrcátku bývajú blíž, než sa zdá. No a ako som spomínal v závere predchádzajúceho štvrtého dielu, tak tieto posledné preteky už nás nečakajú, žiadne trojkolové preteky v tomto príbehu. Už len buď dvoj- alebo jednokolové preteky. A teraz máme práve jedni z nich a začíname dvojkolovými pretekmi v chladičových kúpeľoch. No a budú to extrémne dlhé trate, takže máme sa na čo tešiť. No a potom ešte budú jedni jednokolové preteky a opäť to bude tým štýlom podobne, ako keď sme mali ten duel z Osely, že bude to jedno štartové a jedno cieľové miesto. Takže opäť trošku inakšia situácia. Takže môže to byť veľmi zaujímavé. No uvidíme. To nás ešte len čaká o malú chvíľu. Najskôr musíme zvládnuť tieto prvé preteky okolo chladičových kúpeľov. Tak poďme na to. No a naozaj, toto sú posledné preteky za tmy. Posledné nočné preteky v tejto hre, takže užíme si to naplno, pretože už potom noc v tejto hre, v tomto príbehu nikdy neuvidíme. Naša posledná príležitosť a dostal som sa do hodín. Tudy ne. Jojo, presne, tudy ne. Tudy cesta nevede. Teraz vôbec nič nevidím absolútne cez
tú tmu. No jo. Bohové. Ou, tak toto som presral totálne. Toto som totálne presral. Čau. Keď ste teraz počuli niečo spadnúť, tak to mi spadlo pár vlajok. Lebo ja som totiž zberateľ európskych vlajok. Furt keď buď do nejakej krajiny idem nejakej, alebo keď mama ide, tak mi kúpi vlajku tej danej krajiny, kam ide, takže... Takže aby ste vedeli. Len teraz nemám čas to riešiť, lebo teraz sa tu sústredím na preteky. Au. Čau, čau. Takže 3 minúty trvalo to kolo takmer. No a vchádzame do druhého a v zápätí posledného kola. Vole. Au. Au. Teraz neviem, kde som, čo som. Vidím, že tam nejaký strom bol, do ktorého som aj narazil. Čau, čau. No jo. Kto je dobrej? Ja! Čau, čau. Čau. Ja. To bolo pro fandy. To je nepríjemná zákruta. Kto je dobrej? Ja. Tohle doma neskúšajte, decka. Koukejte, čau čau. Jáha! Vivo para el oro. No a blížime sa do cieľa pomaličky, pred nami posledná zákruta. Kto je dobrej? Na cieľovú rovinku. Ja. A je to tam v maximálnej rýchlosti, takmer prechádzame cieľovou čiarou. A stávame sa víťazmi tejto prvej veľkej ceny. No a náš vyzývateľ Chick Hicks na druhom mieste, tretí Flathair, štvrtý Juraj a piatý El Guapo so zlatými nárazníkmi podotýkam. Takže tak. Takže opäť nejaký ten bonus získavame, fajn, 20 000, OK. No a my ideme ďalej, dámy a páni. Takže naša úplne posledná súťaž, odohrávajúca sa priamo v chladičových kúpeľoch, je za nami. No a teraz sme si odomkli veľkú cenu spoilerového priesmiku, takže to bylo toto je, dámy a páni, úplne naposledy, čo máte šancu vidieť nočné osvetlenie všade navôkol, pretože už teraz, keď prejdeme do tlmičového údolia, tak tma odíde a budeme mať iba taký podvečer, pretože ako som spomínal v minulom dieli, v tlmičovom údoli inú dennú dobu ako podvečer mať neviete, čo je škoda. Takže tak.
Takže áno, prajem si prejsť do spoilerového priesmiku. No a ako vidíte, máme zrazu deň, respektíve podvečer, takže iná denná doba tu bohužiaľ není, čo je škoda, takže musíme to bohužiaľ len takto prejsť. Kto je dobrej? Ja! Takže v podstate si teraz tak zajazdíme, ako keby sme mali ten duel zo Sally, pretože teraz musíme ísť tou istou cestou vlastne naspäť tam úplne hore až ku tomu motelu. Inak sa nedá dostať. V podstate toto všetko je jednosmerka, by som povedal. Čau, čau. Auto! Kdo je dobrej? Já! No jo. Čau. Kdo je dobrej? Já! Přesně tak to má vypadat. A ináč sa chcem opraviť, tuším ešte z druhého dielu, kedy som tvrdil, že ten skok, čo tam bol, že je najdlhší a najvyšší v hre, tak opak je pravdou, tu v spoilerovom priesmiku tento skok je najvyšší v hre. To bolo pro dámy. Tak to sa mi ešte nikdy nepodarilo. Presne v smere tých bleščíkov. OK. Máme takmer 4 milióna bodov. Paráda. To poteší. No už sme takmer na mieste. Nice, sme tu. Super. Tak už tu na nás čaká Chick Hicks znova. Na ďalšiu výzvu. Na ďalšiu Grand Prix. Servus. Tak, poďme na to. Hej, zelenáči, čekám tu na tebe. Fakt? To som nevedel. Veľká cena spoilerového priesmiku. Poďme na to. Vítejte na druhém závode Grand Prix Cardanové Lhoty. Hlásíme se vám ze spoilerového průsmiku. Co myslíš, buráku? Tady nahoře to může být pěkně záludné. No to ti povím, z těchhle silnic už dlouho nikdo nespad. Aspoň myslím. Všechno v pořádku, Čiku? No jasně, že jo. Jen tu nemůžu chytit telefonní signál. Tak to je smutné, no. Čo ti povím na to. Tak pojďme na to. Velká cena spoilerového písmiku. A ďalšia chyba bola v tej cutscéne, nie tejto, ale tej predtým, lebo videli ste, že oni sa zoradili na štart a McQueen s Chickom boli bližšie k tomu motelu a ešte naopak boli do zlej strany natočení, lebo teraz, ako vidíte, sme štartujeme z prehodených pozíc akože. Čo sa týka smeru a v zápäti aj čo sa týka smeru jazdy. Takže opäť trošku zle urobená cutscéna, ale okej, čo sa dá robiť. Tak, opäť tretie miesto, nová súťaž. No a toto, dámy a páni, budú posledné jednokolové preteky v tejto hre. No a podobne ako keď sme tu išli zo Sally v tom dueli k tomuto motelu, tak nás opäť čakajú špeciálne preteky, kde bude len jedno štartové a jedno cieľové miesto, takže tu, kde sme štartovali, už neprídeme, takže cieľ bude úplne niekde inde, takže bude to veľmi zaujímavé, máme sa na čo tešiť. Tak
Poďme na to. No jo. To bylo pro dámy. Čau, čau. Honem, vyfoťte si mě. Čau. Naposledy v tejto hre len jednokolové preteky. Ako som spomínal, už trojkolové nás čakať nebudú. Takže už len s takýmito menšími počtami kôl jazdíme v závere tohto príbehu. A takisto už žiadne minihry nás nebudú čakať v tejto kapitole. Takže aby ste vedeli. A teraz pozor, teraz ťažká zákruta, pretože teraz nejdeme ku vodopádu, ale ideme do Banického tunela. Čau. Přesně, tak to máme. Hej, koukejte. Čau, čau. Kdo je dobrej? Já! No a blížime sa do cieľa, dámy a páni. Pred nami posledná zákruta. A tu pri tomto vodopáde je cieľ. Takže úplne iné štartové a úplne iné cieľové miesto. Tak, je to tam, dámy a páni, takže opäť ďalšie víťazstvo. Náš vyzývateľ Chick Hicks opäť raz druhý, tretí El Guapo, štvrtý Juraj a piatý Vincent. OK. Opäť nejaké tie rekordy som prekonal, fajn. No a toto bola posledná súťaž, odohrávajúca sa v spoilerovom priesmiku, takže najmenej toho máte práve v spoilerovom priesmiku. No a teraz nás čaká úplne posledná súťaž v Tlmičovom údolí, a to samotná veľká cena Tlmičového údolia. Tak čaká nás v podstate najdlhší presun za celú hru. Najdlhší presun medzi jednou a druhou súťažou za celú hru. Takže poďme na to. Ježiš Maria, ešte keby spadol z toho mosta, to by som sa pojebal totálne. Vôbec som nečakal, že budú v obidvoch kruhoch dve auta. Zavolám na tebe policajty. To bylo pro dámy. Auto!
Čau. Kdo je dobrej? Já! To bylo pro fandy. No a dámy a páni, toto je v zápätí aj rozlúčka so spoilerovým priesmíkom, pretože už žiadna súťaž nás tu počas príbehu čakať nebude. Je to naposledy, čo sme tam niečo jazdili, takže lúčime sa so spoilerovým priesmíkom definitívne. No a teraz sa ideme úplne naposledy presunúť späť ešte do Tomičového údolia, kde nás čaká posledná súťaž. Tak poďme na to. Čau. Cez mesto 286, okej, žiadny problém v tejto hre. No a tieto preteky, čo nás čakajú, budú počas dňa opäť a budú to znova dvojkolové preteky, tak poďme si ich vychutnať. Ty, chudáku, tady sem! Veľká cena Tomičového údolia, posledné cestné preteky v tejto hre. Poďme na to. Hlásíme se vám ze třetího závodu Grand Prix Cardanové Lhoty. Je tu s námi Vincent, který přijel až... z Queensu? Je to tak? Jo. Čau, mami! Proč zrovna Cardanová Lhota? To jste přijel jen, abyste si zazávodil s Bleskem McQueenem? Bleska známe, to jo, ale přijeli jsme trénovat s Chickem Hicksem. To víte, když chcete být nejlepší, musíte trénovat s profesionálním závodníkem. S někým, kdo může vyhrát. Jo. O čo sa to pokúšate? No a zase chyba v cutscéne, pretože oni sa postavili úplne niekde inde a zase v opačnom smere a teraz zrazu zase sme takto otočení. No čo už, dobre. No a hej to tu, dámy a páni. Pokiaľ dojdeš aspoň na treťom mieste, sprístupníš si posledné preteky o Piston Cup. Takže je to tu, dámy a páni, takže veľmi dôležité tieto preteky. Tak poďme na to. 3, 2, 1, štart! Takže opäť skoro totožný štart, ja a Čík. Hej, proč je takovej? Dokonca už v týchto pretekoch máte slobodný výber, že či chcete ísť doľava alebo doprava. Takže, čo je super samozrejme. A môžeme to urobiť také, že máme dvojkolové preteky, že raz pôjdeme doľava a raz doprava. Čau. Teraz sme išli doprava, takže v druhom kole pôjdeme tam doľava. To bolo pro dámy. Čau. Dobre, teraz neviem, kde som, čo som. No jo. Ale hra ma našťastie resetla, takže pohoda. Ah,
tieto preteky budú tak trošku prechádzať aj cez chladičové kúpele, ale nie priamo cez mesto, ale tak tesne ho mysne v úvodzovkách. Len v podstate po jeho akože oblúku, ale nie úplnom oblúku, pretože tu už ideme vlastne späť do Lomičového údolia. No a vlastne pomaličky sa blížime k záveru prvého kola. Čau čau! To bylo pro dámy. Takže druhé a v zápäti osobné kolo, no a tentokrát to zoberieme tadiaľto doľava. Presne, tak to má vypadať. Ako som povedal. Fú, tak to bolo tesné na ten most. Toto je tak o takých 200-300 metrov dlhšie, ale vlastne vás to zavedie na to isté miesto. To bylo pro dámy. Kdo je dobrej? Já! Čau čau! To bylo pro fandy. Čau čau! To bylo pro fandy. Čau čau. No jo. Ježiš Maria, oni sú ešte len tu. No jo, ešte baby. Teraz toto preskakujú. Vážne. No a my sme už na cieľovej rovinke s 3/4 minútovým náskokom, no a ideme si po jednoznačné víťazstvo. Je to tam, yes. Jo, ja som dobrej. Tak je to tam, opäť Chick Hicks na druhom mieste, tretí Vincent, štvrtý Sony a piatý Barry. OK. Opäť nejaké rekordy som prekonal, to poteší. No a je to tu, dámy a páni, verte či nie, je to tu. Pred nami je grande finále celého tohto príbehu. No a čaká nás posledný závod, posledné preteky o Piston Cup v Los Angeles na medzinárodnom závodisku v Los Angeles. Práve to tu vidíte, posledná nová súťaž odomknutá. No a ideme na to, dámy a páni, ideme na to, takže čaká nás úplne posledný presun, čo sa týka... Úplne posledný presun nás čaká medzi jednotlivými súťažiami. Tak poďme na to, poďme na to. No a toto je úplne naposledy, čo sme boli v Tlmičovom údolí v tomto príbehu, takže už sa tu viackrát nevrátime, takže v zápäti sa lúčime aj s Tlmičovým údolím. Takže zvyšok príbehu v podstate dokončíme v Chladičových kúpeloch, tam, kde sa to aj všetko začalo. No a Mac už na nás čaká. No a čaká nás na to, aby nás poslednýkrát odviezol na posledné preteky. Tak poďme na to. Čau čau. Na maximum cez mesto, OK. Môžu rozsať auto? Hej, kamo! No a je to tu, dámy a páni. Takže rýchlo dráha v palmových listoch máme za sebou a víťazstvo. Motomestský pretekársky okruh, víťazstvo a tiež máme za sebou. Preteky slnečným údolím máme za sebou a horko ťažké víťazstvo, ale proste víťazstvo. Burákovská závodní dráha, dokončené preteky a víťazstvo. No a čo nás čaká v posledných pretekoch sezóny o Piston Cup na medzinárodnom závodisku v Los Angeles, to zistíme o malú chvíľu.
Potrebovali sme na to aspoň 145 trofej, máme 187, takže pohoda. No a poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Je to tu, veľké finále priamo pred nami. Je to tady, Meku. Tak jo. Hej, děje se něco? Ale nic. Je konec sezóny. Bude se mi stýskat. To je všechno. Ale jdi ty, Meku. Každý šampion se přece musí vrátit další sezónu, aby mohl obhájit titul. Ještě spolu zažijeme spousty dobrodružství. Takže naposledy jsme nastoupili Mekovi do prívesu a ideme na to. Ideme na to, dámy a páni. Veľké finále priamo pred nami, čaká nás posledných 12 kôl na tomto nádhernom okruhu v Los Angeles. Tak poďme si to užiť. Poďme si to užiť, dámy a páni. Máme to pevne vo svojich rukách, tak poďme na to. Takže úplne naposledy informácie o trofejoch. Takže za víťazstvo 10 trofejí, za druhé miesto 6, za tretie miesto 4 trofeje. No a povinné víťazstvo v týchto pretekoch, pretože víťazstvom v týchto pretekoch dokončíš príbeh. Tak o to sa aj pokúsime, snad sa nám to podarí. No a poďme na to, dámy a páni, všetko je ready. No a úplne naposledy v tejto hre ideme dať záverečný odpočet. 3, 2, 1, štart! Je to tu, dámy a páni, posledné preteky sezóny o Piston Cup sú v plnom prúde a my sa... Predíždi je jednoho po druhém. ...neskutočným tempom dostávame do... ...do čela. Blesk predíždi dalšího závodníka. Na téhle dráze sa mu vždycky dařilo. Presne na tom istom mieste, kde vlastne končila aj tá predchádzajúca sezóna, pretože ak ste sledovali film, tak práve tu na medzinárodnom závodisku v Los Angeles bol koniec sezóny aj vo filme, takže toto všetko sedí s filmom, to finále sezóny. Ej, tak keby toto bol súboj o víťazstvo v poslednom kole, tak by som tesne prehral. McQueen je první, vôbec nejde ako nováček. To by som tesne prehral, keby to bol súboj v poslednom kole tento. Dneska 95-ku nic nezastaví. A vlastne som zistil, že ako rýchlejšie opotrebovať tie pneumatiky. Vlastne keď idete mimo dráhy, keď idete mimo optimálnu stopu, vidíte, jak mu ostatní závodníci dělají vám rýchlejšie pneumatiky idú dole. Skoro by se zdálo, že ho pouštějí dopředu. Takže na to treba dávať bacha, takže vlastne nesmiete prejsť za túto čiaru, lebo tam už potom sa vám tá pneumatika opotrebováva neskutočne rýchlo. A teraz ma tam zatiahol tento hnusák. Blesk se dostává z čela a stráci vedoucí pozici. Zase ty? Čau. Čau. Hej! No a je to jediný okruh o Piston Cup, kde je vlastne štart, cieľ priamo v zákrute, lebo na všetkých ostatných okruhoch ste mali na čisto rovinke štart, cieľ. Takže tiež taká trošku výnimočná trať. Zdá sa, že 84-ka zaostáva. Jestli hodlá takhle pokračovať, môže to rovnou zabaliť. Teraz mi tu zavrel vnútrajšok, hnusák jeden. Ježiš, mimo trate. Uf, dobre, stihol som. Blesk predíždí dalšího závodníka. To bolo tesné, to bolo tesné. Na téhle dráze sa mu vždycky dařilo. Skoro ma resetla hra a to by bol veľký prúser ako. Ale ako držíme sa, pohoda. Vchádzame už do 5. kola. Dneska 95-ku nic nezastaví. Blesk zaostává, nebo to jenom hraje? U tohoto hocha si nemůžete být nikdy jistí. Čau. 200 000 fanúšikov, respektíve 200 000 aut, čo prišlo tu do Los Angeles. Naživo sa pozrie na tento súboj, dramatický súboj o celkové víťazstvo. Medzi mnou a Chickom Hicksom. A tady jede Blesk. Pomalu, ale iste sa propracovává dopředu. Tak ja si myslím, že ešte asi dve kola by mohli vydržať tie pneumatiky, takže asi v takom 7. kole pôjdeme do boxov. Ešte stále sme v zelených hodnotách, takže pohoda. Tu ma skoro zase zavrel tento.
Len už trošku sa asi budeme trápiť v tom 7. kole, lebo keď už sa dostaneme na žltú hodnotu, tak už tedy to zvykne dosť kulhať tá pneumatika, už nemá potom dobrý grip. A tady máme Bleska. Už zase se chystá předjíždět. 7. kolo, vchádzame do druhej polky pretekov. 58 si nechala v depu vyměnit pneumatiky pouze na pravé straně. Uvidíme, jestli to bylo správné rozhodnutí. Chceš vidět, co dokáže 900 koní? Uhni. A už máme žlté, takže v tomto kole ideme do boxov. Hej, proč si takovej? Je to tu, dámy a páni, naša posledná piata zastávka boxov v tejto sezóne. Ale zdá sa, že je to čím dál horší. Tak, naposledy Guido, ideš do práce. Rýchle tankovanie. A ešte raz umyť okienko, respektíve očička. Finito! Ej, škoda. 20 sekúnd 500 ti. Teda po 20 nevadí. Tak, posledná zastávka boxov v tejto sezóne je za nami. No a my sa vraciame v 8. kole na trať s niečo vyše sekundovým náskokom. A aspoň chvíľočku s prázdnou traťou, takže aspoň niečo. Lenže nie na dlho. Ty vole, ten je tu strašne pomalý. A do čela se pomalu, ale jistě dostává závodník s číslem 95, Blesk Mac... A pozor, títo dvaja tu nevieštia nič dobré, absolútne. Páni, vidíte, jak mu ostatní závodníci dělají místo? Skoro by se zdálo, že opouštějí dopředu. A-au! A pozor, ďalší nebezpečný súboj. Čau-čau! Sme v poslednej štvrtine pretekov, posledné tri kola pred nami. Blesk zaostává. Blesk se žene jako šílený. No a samozrejme, po skončení pretekov nás čakajú posledných pár cutscén a potom ešte aj záverečné titulky. Takže ešte to nebude úplný koniec. Som myslel, že tento ide do boxov. Trošku ma chcel ojebať. Sme v predposlednom kole. Kde sa tu bereš? Samé nebezpečné súboje, jeden na jedného tu sú akože. Týchto pretekov. Ahoj chlapi, co môžu dodať? Vítězit je mým osudem. Au. Nepředjížděl jsem ti už náhodou jednou? No a je to tu, dámy a páni. Neber si to tak, předjel tě ten nejlepší. Vchádzame do posledného 12. kola týchto pretekov o Piston Cup v Los Angeles. No a pokiaľ sa nestane nič závažné, tak si ideme po zlat. A tady máme Bleska. Tak si ideme po celkové víťazstvo v tejto sezóne. No a v zápätí ideme dokončiť celý tento príbeh. Už od toho nie sme ďaleko, už len posledné dve zákruty nás toho delia, nie celé. No a sme v podstate už akože na cieľovej rovinke. Predíždie jednoho po druhém. No a ja už idem na vonkajšok, pozdraviť fanúšikov, hey, je to tam, yes. Bylo mi ctí vás poraziť. Je to tam, dámy a páni, je to tam, tak Chick Hicks sa nám na poslednú chvíľu zobudil, skončil síce druhý, ale bohužiaľ už mu to je predplatné, pretože ja som vyhral všetkých 5 pretekov v tejto sezóne o Piston Cup a Chick Hicks až 3-krát skončil 5. a raz 4. takže a teraz raz 2. takže to už mu vôbec nebude stačiť, takže je to tam, dámy a páni, a
totožné kolo sme zajazdili dokonca 36 sekúnd a 3 desatiny, takže pár zaujímavé. Tretí Lee Junior, štvrtý Suregrip a piatý Hollister. Takže toto sú posledné výsledky pretekov v tomto príbehu. No a naše úplne posledné odmeny. Takže 10 z 10 pohárov a celkový počet získaných pohárov v tomto príbehu sme získali 197 z 250 a celkovo sme nazbierali takmer 4 milióna bodov, 246 830 bodíkov. Celkom slušné. No a my už poďme v podstate dokončiť ten príbeh, tak poďme na to. Čau. Víťaz alebo majster, prípadne šampión, Bleskový McQueen. Yes, zmákli sme to, paráda. Buď opatrný, synku. Žádný strachy, doktore, jsem přece profesionál, umím v tom jezdit. Pořád nemáš dálkový světla. Nebojte, doktore, nějak to zvládnu. A když skončí v kaktusech? Nikde neskončím. Ale kdyby náhodou, tak já tě z toho vytáhnu. Díky, buráku. Takže kam to vlastně jedeme? Nevím, kam nás cesta povede. Amerika je veliká. To o tom něco vím. Amerika je dost velká. Takže tak. No a je to tu, dámy a páni, máme tu záverečné titulky tejto hry, takže v podstate hra je dokončená, hlavný príbeh sme úspešne zvládli. Preto nám chýba tých dohromady 53 trofejí, pretože sme neabsolvovali všetky úrovne tých troch minihier. Je plašenie traktorov, tam máte 8 úrovní, takisto 8 úrovní máte aj v tej minihre záchrana Luigiho, alebo že kde zbierate tie pneumatiky s Luigim a potom ešte kde za šerifa prenasujete tých pirátov diaľnic, takže to má 7 úrovní zase, takže tieto 3 minihry sme nedokončili, ale nevadí, možno niekedy natočím taký špeciálny diel, kde sa pokúsime nejak dokončiť tie minihry, aby sme mali plný počet tých trofejí, alebo možno si to nechám len sám pre seba a sám za seba to dokončím, lebo v podstate bolo by to furt o tom istom, každá tá úroveň by bola o tom istom, len inakšie prostredie samozrejme a trošku inak by sa tam orientovalo a tak ďalej, takže ako není to potrebné absolvovať, stačí aspoň tá prvá úroveň, aby ste mali taký ten základ, aby ste si mohli za tú prvú úroveň odomknúť nejakú novú súťaž, takže preto som len tie prvé úrovne robil, takže tak. Dámy a páni, máme to za sebou, takže za celý jeden deň šupnúť ako celý príbeh z aut, to je úlet v 5 dieloch, takže ako super pondelok musím povedať, ten sa nám vydaril. Takže dámy a páni, ja by som sa vám chcel všetkým nesmierne poďakovať za priazeň, za dnešnú priazeň pri všetkých 5 videách z hry Auta. Verím, že ste si túto hru poriadne užili spoločne so mnou a vlastne, že dáte ešte druhú šancu si pozrieť tento príbeh odznova, pretože v tom prvom prípade tam bohužiaľ nebol zvuk a ešte aj k tomu, aby som dopovedal, hrozná kvalita obrazu, ale teraz sme už o 3 roky neskôr a už sme na úplne inej úrovni, čo sa týka natáčania. Takže tak. Takže dámy a páni, pokiaľ ste si užili a pokiaľ sa vám páčili všetkých 5 videí dnešných z celej série Auta, tak si nezabudnite, z celej hry Auta, tak nezabudnite pod všetkých 5 dnešných videí z tejto hry hodiť ten like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam. A pokiaľ budem mať čas, tak samozrejme vám na to aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli.
Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, ešte nekončíme, pretože ešte po záverečných titulkoch ešte tam bude jedna taká menšia cutscéna, takže ešte na tú si počkáme samozrejme a potom ešte pôjdeme odparkovať nášho bleskového McQueena akože do jeho garáže. Aj keď garáž akože to není, ale do jeho kúžela číslo 1 samozrejme. Presne ako vo filme mal kúžel číslo 1, tak aj v tejto hre má takú základňu kúžel číslo 1, takže tomu zostalo. Takže tak. Takže vy si vychutnajte teraz bez mojich kecov záverečné titulky, alebo aspoň ich minimálne druhú polovicu. No a potom po skončení tej poslednej cutscény sa vám opäť prihlásim, takže ešte zostaňte naladení, ešte potom by som chcel niečo povedať. Tak vychutnávajte si proste záverečné titulky a o malú chvíľku som späť.
Ah, málem bych zapomněla. Zabalili jsi pohár? Ne. A kde je? Neměj obavy. Je tam, kde má být. No a toto je tiež vlastne tiež z filmu vlastne tieto tri piston kapy Hudsona Horneta, víťaz zo sezón 1951-52-53. No a tu na záver Bleskový McQueen, víťaz sezóny 2006. Paráda. Hej, stávej, kámo! No a sme späť v chladičových kúpeľoch, no a poprvýkrát nám tu nič nepíšu. Žiadna nová skúsenosť, žiadna nová súťaž, pretože totiž hlavný príbeh je úspešne dokončený, takže už nám nemá čo sa pridať. No a ako som spomínal, ešte zaparkujeme s našim McQueenom do jeho garáže, do jeho kužela číslo 1. To je hneď tu z kraja. Z cúvaní nie som najlepší, takže za to sa ospravedlňujem. Jak se vede? Okej, Maženko. Tak. Posledný krát uložiť hru. Áno. No a v podstate môžeme ísť aj späť do menu. Takže dámy a páni, ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám celá táto séria za jeden deň, celá séria všetkých 5 dielov z hry Auta páčili. Pokiaľ áno, lajkujte, komentujte, odoberajte, prípadne skočte na môj Facebook. No a budem sa na vás tešiť opäť raz zajtra pri pravdepodobne návrate do F1 2021, ale ešte nie stále kariéry, či už jednej alebo druhej, pretože ešte stále nebolo pridaný patch, ktorom by pridali okruhy, či už Portugalsko, San Marino alebo Saudskú Arábiu, takže na to ešte stále čakám. Ale nejaké nové experimenty by som chcel s vami vyskúšať zajtra v F1 2021, ktoré sme v minulom ročníku nerobili, takže môže to byť celkom zaujímavé. Tak uvidíme, ako mi vyjde čas a snáď sa nám to podarí. Dámy a páni, ja sa s vami naposledy lúčim. Verím, že sa vám celá hra Auta, celý príbehový režim Auta páčil. No a snáď niekedy na budúce u nejakej ďalšej hry, či už v novom Let's Play, alebo prípadne nebodaj niekedy aj u staronovom Let's Play. Zatiaľ sa majte krásne, užívajte si zvyšok dnešného dňa. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.